Dneska si spravíme náramok. Normálne, jak je tu na ružovúčky, žužová. Spravíme si náramok podobný ako je takýto, ale farebný. Čiže bude rúžovo-tigrový. Ja tomu hovorím tigrová, lebo to je nejak tigrová. Takže môžeme začať najprv tou tigrovou. Dáme tam jednu gumičku. Nevidíme. Ktorú takto prekryžíme. Takto ju prekryžíme. Dáme ju tam jednu. Potom ju dáme dole. Dáme tam, jak chcete teda, lebo ja to robím tak, že spravím, že to budeme striedať po 3 pásoch. Uvidíte, že to bude pekné. Čiže dáme tam 2. Ja to robím s tenkým háčikom, je aj hrubý. Ale my to robíme Nebol s vidieť tenkým. hrubý. Je aj hrubý. Dobre, ideme, pozrite sa, toto dáme hore, obidve tieto a potom to budeme ťahať. Ja to budem striedať po 3 gumičkách, čiže ešte raz si zoberieme 2 gumičky tigrové a dáme to na vrch. Medzi tým sme toto dali dole. Znovu to dáme hore na to a teraz to už potiahneme. Super. A teraz vystriedame farbu a dáme si tam žúžovú. Žúžovú. Dáme si tam žúžovú. Takú kostrbatú, jak môžete vidieť, neviem, či to je vidieť, ale je kostrbatá žúžová. Dáme ju znovu hore a to budeme robiť až... Medzi tým sme zase dali dole toto a to budeme robiť až do konca, že to stále budeme takto dávať hore, dole, hore, dole. Čiže znovu rúžovú a takto. Dobre, a keď ste videli už môj diel na prstene, tak vlastne viete to už robiť vlastne ten náramok, jak sa robí. Áno, presne tak sa to robí, len trochu dlhšie. Znovu spravíme to isté. Ešte raz dáme rúžovú. Ešte dve gumičky potrebujeme. No tak, toto je veľmi dobrý. Pozerajte sa. Takže dáme to tam a znovu dáme s týmto háčikom toto hore a znovu to potiahneme vlastne dole. Teraz už znovu tigrovú si dáme. Jedna gumička, lenže... Tigrová je... Môžeš odtiaľ zobrať? No, dobre. No, takže tigrová je taká oranžovo-čierna. No, jak ste videli. Dáme to znovu hore. Kde? Znovu to spravíme. Znovu tú žúžovú dáme hore. Áno, a znovu tigrovú. Dobre, no, takže... Robí sa to vlastne furt dokola, takže keby ste to mali rýchlejšie než on, tak by sa... Čo nebudete, lebo ja som najrýchlejšie na celom svete. No, takže keby ste mali málo gumičiek, alebo by ste mali háčik, kúpte. No, tak sa ti kúpiť. V Dráčiku to predávajú, veľká sada stojí 12,90 €. Táto sada, čo máme my, stála 9,60 €. Nie, stála... 9,60 €. Aha, áno, 9,60 €. No. A ešte sa... Znovu to robíme, znovu dávame žúžovú. Áno, a keby tí, ktorí toto pozerajú a vedia robiť taký hrubý náramok, no, tak nám pošlite video. Tak nám pošlite video. A my to spravíme. Áno, pretože my to nevieme robiť a my by sme to radi vedeli robiť, aby sme to aj my niekoho mohli naučiť. Hovor za seba, prosím ťa. Ja to viem robiť. Len neviem to niekoho naučiť tie hrubé. Keď sa to naučím učiť,
Tak v poriadku, začnem aj na YouTube vám dať videjko, alebo tak, čiže znovu rúžovú a ešte raz tam potom dáme tú rúžovú, moju krásnučku. Ešte raz. No tak, na konci to bude normálny náramok, nebude to s uškami náramok, ale keby ste chceli, tak si tam môžete dať aj uška. Áno, jak tu moja kolegyňa robila v minulom diele s prsteníkmi. Teraz už som dosť unavený, je to na mňa asi vidieť, lebo je večer a vidíte tu na už je skoro noc. Som unavený, teraz tu robíme narýchlo. No, teraz znovu tigrovú ideme. No a keby ste vy, že nevideli, jak to my robíme, no tak si to... Keby ste ešte nevideli ten diel minulý s tými prsteníkmi, tak určite na náš kanál a tamto určite... Áno, a môžete si aj pozrieť môžete si aj vyhľadať náš prsteníkový diel, alebo budú ešte nové diely, ako sa robia také dvojité, že úplne že náramky, ktoré sú úplne spolu, 3 a môžeš to mať, že jeden náramok môžete mať 3 náramky spojené do seba a môžeš mať 3 vlastne na sebe a dá si ich spolu dole. No tak to vás budeme učiť na budúcom dieli, no tak, nie. Keby ste to nevedeli a vidíte, tak si to spomalte. V poriadku, si to spomalte a uvidíte, že jak sa to robí. A stále to teda robím dokola. No a keby ste, že nechcete si robiť, keď si chcete robiť náhrdelník, tak to budeme robiť hneď v 3. dieli ten náhrdelník. No, keď si kúpime veľkú sadu. No ten náhrdelník sa musí dobre dlho robiť, že on musí byť takýto dlhý. No tak... okolo vašej celej hlavy, čiže to je dosť náročné. No, takže by som povedala, že dneska spravíme náramky, no a prsteníky môžete spraviť hocikedy naozaj. No, to vám nezaberá ani veľa času, to trvá, ale tieto náramky chvíľku vám zaberú čas, aspoň 5 minút, 10 minút. Aj toto treba presne na ruku, ináč vás to bude môže vám to spôsobiť ochorenia. A môže vás to bolieť a môže to tam vidieť, že ste to mali, také otlačky tam budú vlastne. Ukážem, počkaj, za minútku, jaké? Takéto otlačky, ktoré tu mám. Áno, vidíte, také otlačky, a to je blíženie. No. Znovu robíme rúžovú. No a keby ste, že by ste chceli toto videjko vidieť... Keby ste chceli ďalšie video, tak hneď píšte do komentov, že kedy bude ďalšie video, my vám to hneď napíšeme. No a keď sa vám toto video páčilo, dajte like. Keď sa vám nepáčilo, tak dajte like. Odchod! Bulíci malí! Dobre, teraz ešte dokončíme náramok. Toto je oco, ktorý... Oco? Na čo? Jeden spať Maďari malí. No a dneska si budeme ešte robiť... Čo si budeme ešte robiť? Presne, že si spravíme žužový. Žužový? Áno, žužový. Žužový? Spravíme si presne žužový. Žužový prsten na malíček. Nemáte predospelých? Nemáte predospelých? Tamto, ten modro-žužový. Žužový. Žužový. A ešte jeden. Ne. Takýto mi správ predospelého, to nepáči. To je môj. No, takže, keď by ste... Čo som to hovorila? Však ty nevíš, čo vyprávia. No, že na budúce si budeme robiť prsteň na malíček. A budeme tam všade dávať také uška.
Ouška. Počúvaj, Ouško, kde si mi dala nabíjačku? Hej, Tu je. No, Počúvajte, ja už idem spať, dobre? počkaj. No a teraz už to máme hotové. Áno, aj keď to nie je ešte dokonalé, ale môžeme už Dobre. Hneď vám to ukážem, jak to vyzerá na ruke a tak ďalej. No. Takže keby ste nevideli nič z tohoto dielu, že ste nevideli, jak sme to super natáčali, že by ste to chceli vidieť, že vám kamarátky hovorili, že to chcete vidieť, ale keď to nemôžete vidieť, že nemáte napríklad počítač, alebo nechcete si to nájsť, tak nájdete si to na napríklad, že keď budete náramky, no tak tam si to nájdete. Keď poviete prstenie z gumičiek, v pohode si to nájdete. No ale keď nájdete si to aj... No a takto to vyzerá. No, Takýto náramok sme spravili žúžovo, tigrovi. Vyzerá to na ruke asi takto. Tento náramok dáme na chvíľku preč. Takto to vyzerá na ruke, neviem, jak sa vám to páči. Keď chcete, do komentuje napíšte, že či si chcete objednať. 50 centov stojí jeden náramok, keby ste chceli a nechcelo by sa vám to robiť, tak potom... Dobre, no a na budúce vás budeme učiť Jednoitý, ale to sa... Jednoitý, ten je veľmi pekný. Potom jak vidíte. ten náhrdelník ukážeme a... Takýto, no. No, takže táto video končí a lúči sa s vami. Ešte vám chcem povedať, keď sa vám video páčilo, dajte like a keď nie, tak choďte domov a upokoj sa, lebo držte ma a odoberajte krv samozrejme, čiže čaute.